Ahojte, pozdravujem všetkých poslucháčov Fanrádia. Dúfam, že sa máte všetci výborne, lebo ja sa tiež mám momentálne veľmi výborne. Väčšinu času trávim doma v Banskej Štiavnici, obklopená prírodou, ale aby ste si nemysleli, tiež robím aj nové veci, pracujem na nových pesničkách, album by mal byť do konca roka a momentálne sa zaoberám singlom, ktorý sa už mieša na struje. A nedávno, všetkým novinkám, nedávno som dotočila klip k pesničke Honey Honey, ktorú mal s chalanmi zo Smolá hrušky. A čo ešte chystám? Vlastne to, že nahráte s chalanmi z mojou rečou, sme nahrávali jednu vec. A ešte chystám jednu takú spoluprácu s Detonatom, je to český producent, ktorého pesničky fakt veľmi milujem a odporúčam ho. Takže mám pred sebou také plodnejšie obdobie, teším sa na to a konečne začínam makať. Už nechcem byť lenivá, takže idem na to. Pozdravím všetkých, ahoj!